Tak ahojte, ja som Viktor, zakladateľ Moonlight a chcel som dneska teda ukázať taký tutoriál, ako si nainštalovať tvoj Moonglass na tvoj iPhone. Takže máme tu teda pár vecí, hej, toto vlastne všetko, čo vlastne máš ty v tvojom balíčku. Takže poďme si teda prejsť nejakým spôsobom tie kroky toho, že ako to vlastne nainštalujeme. Čiže zoberieme si teda tvoj iPhone, ideálne ho vypni úplne, aby si na nič neklikala. Najprv si ho teda umieme do tohoto mokrou, ako sa to povie? Mokrým čím? Utierkou. Mokrou utierkou, takže trošku mi tu sa priateľka pomáha. Ďakujem, miláčik. Takže zoberieme si najprv takto, to umieme týmto mokrým. Nech to naozaj poriadne. Dôležité je, aby to naozaj bolo dobre umyté, aby potom tie bublinky tam nešli. Umieme to teda teraz s touto handričkou, ktorá je úplne suchá, čiže poriadne to takto prejdeme. Potom si môžeme zoberať aj tu tieto anti-dust stickere, či vlastne to len takto polepíš, hej, kde všade máme niečo, čo sú tam nejaké pozostatky alebo čokoľvek, tak to tak teda dáme preč. Ja si to teda ešte takto finálne môžem prejsť, ale to už je úplne individuálne, takže samozrejme si to pozrite aj podľa seba, že v akom stave to máte. Dobre, takže toto teda máme, si to ešte takto finálne prejdem. Čo vás pekne na tomto, keby ostanú všetky tie finálne prachy, ktoré sa tak nájdú na tom mobile. No a teraz ideme ďalej, takže máme tu túto našu hlavnú časť, čiže dôležité je, že tuto je vlastne že top. To znamená, že nech sa to pozerá hore. Čiže zoberieme si toto, takto ako to je. Vložíme to dovnútra. Vložíme to takto dovnútra, presne. Aby to bolo vlastne úplne že stlačené, hej. Čiže nech to je keby úplne v tom. Môžeme si to úplne takto že položiť. A teda vlastne túto vytiahneme túto poslednú stranu, takto von. Toto vlastne pomáha s tým, že aj keď sú tam ešte nejaké veci na tom displeji, tak vlastne to úplne zoberie tie detaily. Toto takto, aj keď týmto prstom, tak to trošku potiahneme. Nech vlastne úplne odídu tieto bublinky. Tu na konci teraz stlačíme tieto dve veci, takto. To vyberieme. Potom teraz zoberieme dole z tohto túto poslednú časť. Už len odoberieme túto finálnu fóliu. A už keď tam máme teda nejaké mini bublinky, tak vlastne už len chytíme toto a povytláčame takto pekne všade kade. A dôležité je, že naozaj čím viac to máš čisté, to potom ľahšie sa tam dáva. A v podstate takto si teda minimalizujeme všetky tieto bublinky. Ak tam ešte trošku ostanú, môžeš trošku aj potom prstom sa s tým pohrať a vlastne takto si nainštaluješ teda Moonglass, hej. Takže to sú všetky detaily k tomu. Prestukujem toto video ešte viackrát, aby si v tom mala prehľad a veľmi sa teda teším. Takže ďakujeme krásne. Ahojte.